Milí priatelia, podporovatelia, dobrý deň. Dnes budem odpovedať na podnet, ktorý mi bol doručený, v ktorom som bol označený a zároveň mi bol predostretý v podobe verejnej otázky, a to konkrétne od Mariana Kotlebu, predsedu LSNS Kotlebovci, strany, ktorá ma nominovala aj do volebnej kampane na primátora Bratislavy. Táto otázka bola verejná, dal to pán Marian Kotleba ako podnet, ako otázku, tak ja samozrejme prečítam v znení, akom mi ju adresoval, na to budem teda aj odpovedať na podnet Mareka Kotlebu v súvislosti s tragédiou na zastávke MHD v Bratislave som začal konať. Nášho kandidáta na funkciu primátora Bratislavy Martina Jakubca som dnes požiadal, aby našiel a predstavil nejaké riešenie aby viac k takýmto tragédiám nedochádzalo. Som zvedavý, s čím príde. Ešte raz úprimnú sústrasť všetkým, ktorí pri tejto úplne zbytočnej tragédii prišli o svojich blízkych. Takže keďže táto otázka je smerovaná od pána predsedu Mariana Kotlebu, tak budem samozrejme patrične na túto verejnú otázku aj odpovedať. Je ešte mimoriadne čerstvé pozerať sa na hrôzu tejto nehody kedy aj po dni, keď vidím zábery, ako, ako, rýchlosťou vleteli do ľudí, títo dvaja ľudia, syn s otcom, vo vozidle, značky Superb, kde sa dnes už predpokladá, že tá rýchlosť musela byť niekde okolo 120 km rýchlosťou, tak tam človek si naozaj kladie otázku, že ten pohľad už nikdy nechce vidieť, pretože ak ste videli aj včerajšie zábery, že ako skutočne ako jedna raketa, keby preletela medzi, medzi tých ľudí do takých kukuričných kláskov, ktoré zrovnala so sebou a to auto ešte išlo niekoľko 100 metrov, ešte išlo bez riadenia, minulo stĺpy, minulo stromy, minulo proste všetko a ten človek v podstate prežil, ale zrovnal zo so zemou 5, 5 ľudí a ďalších v kritickom stave, je mimoriadne veľmi ťažký pohľad na to, čo sa vôbec v tých posledných zlomkoch sekundy odohralo. Milý, milý pán predseda, treba povedať, že v prvom rade ako prípadný budúci primátor hlavného mesta Bratislavy sa musíme mimoriadne zaoberať otázkou bezpečnosti. A to na všetkých úrovniach nielen na úrovniach hlavného mesta, teda Bratislavy, širšieho centra, kedy vidíme, že napríklad taká americká ambasáda na Hviezdoslavom námestí má také obrovské barikády, kde sa bežný človek ani len nedostane, kde možno ani len mucha neprejde medzi tie bariéry, ktoré sú v obrovských výškach, obrovských betonových stĺpoch a obrovských takých tých kaskadách, ktoré sú vytvárané na niekoľkých úrovniach vozovej cesty. A tam treba povedať, že ak takéto bezpečnostné opatrenia má ambasáda Spojených štátov, tak prečo občania alebo občania Slovenska vo všeobecnosti alebo občania samotného hlavného mesta, Metropoly Bratislavy, prečo nemôžu mať rovnaké, ak nie lepšie, bezpečnostné opatrenia a možnosti napríklad na zastávkach MHD? My vidíme, že centrum, širšie centrum Bratislavy sa uzatvára, sa absolútne separuje, ono to je ako keby ostrov v ostrove, ambasáda Spojených štátov. Ja som si povedal, že bezpečnosť na absolútne všetkých úrovniach. To znamená nielen v uliciach. V rámci kamerových systémov, v rámci nočných hliadok posilnenia mestskej policie, posilnenia občanských hliadok, ktoré by boli tvorené e, naozaj iniciatívnymi občanmi, či už bývalými zamestnancami e, SBS-iek alebo bývalých policajtov, kľudne aj vo výslužbe. Jednoducho to by mohli byť ľudia, ktorí chcú byť nápomocní na bezpečnosti a poriadku v meste. Ale poďme k, tým, poďme k tej tragickej udalosti. Odpovedám teda, čo by som predstavil, čo by som zaviedol. Napadajú ma bezpečnostné prvky, ktoré by sme mohli aplikovať na zastávkach MHD. Boli by to bezpečnostné prvky na viac úrovňovej, by som povedal, takej terénnej vrstve, kedy cesta pri obrubníkoch, áno, kedy je zastávka ostrovček, by bola vyvýšená buď vyšším, Cestným, cestným, cestným stĺpikom, to znamená hovoríme obrubníky do výšky možno 45 až 50 cm, kedy by pri akomkoľvek strete s kolesom bol jednoducho tlak, ktorý by bol e, v podstate prenašaný na tento obrubník, by bolo auto odsunuté, to znamená nepreniklo by za úroveň týchto pilierov. Ďalej hovoríme o možnosti, keď vidíme na diálniciach medzi dvomi diálnicami tie betónové stĺpy. Samozrejme, tie sa nedajú aplikovať na zastávka MHD, pretože by sa tam nedostavil autobus a ľudia by nemohli pohodlne nastupovať do vozidla a u toho už s kočikmi, deti alebo imobilní ľudia. Samozrejme musíme dodržiavať bezbariérový vstup, ale to by bolo len na úrovni samotného nástupišťa, už do otvorených dverí. Bolo by to presne vymerané, kde autobus zastaví, má svoju značku, tam sa vlastne voľný priebeh by sa v podstate uvoľňoval v rámci vstupu, ale na úrovni ostrovčeka, to znamená od začiatku po koniec, to znamená celého nástupišťa, ktoré v tomto prípade bolo vidieť, ako ten, to vozidlo preletelo v plnej rýchlosti a vlastne až iskry robili od obrubníka, by boli navrhnuté práve tieto konkrétne bezpečnostné prvky v podobe, v podobe panelov, v podobe bezpečnostnej barikády, ktorá vyzerá takto. Sú to mimoriadne odolné ocelové konštrukcie, ktoré sú vo viacúrovňových výškach, to znamená od 30, cez 40, 50, 60, dokonca až do 100 cm, tam by sa to dalo regulovať. A v prípade akéhokoľvek nárazu, či už vybočenia vozidla, či už e, autobus, ktorý by mohol napríklad prejsť až na chodník, alebo akékoľvek iné tragické udalosti, kedy vodič strati kontrol nad vozidlom, by boli zamedzené práve takýmito nosnými konštrukciami, ktoré by nad úrovňou e, vozovky v podstate s presahom na ostrovček boli. Boli inštalované na všetkých úrovniach a na všetkých zastávkach v hlavnom meste, samozrejme s tým, že tento projekt by mohol byť aplikovaný na celom území Slovenska. Bezpečnosť teda na prvom mieste a ja z pozície prípadného budúceho primátora, kedy sa uchádzam o vašu priazenia, o vašu dôveru, tieto prvky budem aplikovať hneď v prvých mesiacoch po zvolení do funkcie. Milí Bratislavčania, milí Slováci, ešte raz vyjadrujem hlbokú sústras nad obeťami tejto mimoriadne tragickej udalosti, ktorá nielen po stránke ako prebehla, ako sa uskutočnila, akou rýchlosťou a akým zdrvujúcim v podstate nárazom, ale aj fatálnosťou, ktorá spôsobila. Vyjadrujeme mimoriadne hlbokú úprimnú sústrasť všetkým rodinám, ktoré došli o svoje deti, o svojich, o svojich rodinných členov. Je to naozaj v rámci školstva, v rámci celkovo tragédie medzi ľuďmi, či už v mestskej, prímeskej doprave jedna z najväčších tragédií na Slovensku. A zároveň vyjadrujem obrovské pohoršenie nad tým, že práve spomínaný vrah, ktorý pod vplyvom alkoholu zabil tieto, tieto obete, sa ešte mal tú drzosť vyhražať policajtom, že ich vyzleče z uniforiem, že z pozície svojej funkcie ako športový funkcionár, že sa postaral o to, aby, aby, aby to nebolo len tak, že bol ešte tak arogantný, že kladol odpor, ohradzoval sa svojou funkciou bol arogantný na policajtov a záchranárov, nevyjadril absolútnu lútosť a na fotografiách, ktoré kolujú internetom, sa ukazuje, že je najväčší priateľ, s ktorým popíja, s ktorým e, si štrngá, s ktorým vo družných debatách e, s premiérom Hegerom vytvárajú veľmi silné priateľstva a puta. A to farizejstvo, kedy včera Heger a všetci ostatní išli sa klaňať, a robiť si politické PR nad týmito obeťami. A osobitne Heger, kedy vyjadrujem veľké pohoršenie, že Heger bol prítomný toho, keď s vrahom popíja. Opakujem ešte raz, s vrahom popíja a štrnga na vládnych zasadnutiach a stretnutiach. A on ide sa teraz kláňať a veľkodušne vyjadrovať lútosť, prečo verejnosti nepovedal, že sú priatelia a že... Takéhoto konania sa mal absolútne vzdať, pretože, pretože to, je, to je farizejstvo v živom prenose. Ak takýto človek, ktorý nevyjadril elementárnu hĺbkovú lútosť nad udalosťami, nad svojim činom, kedy je to zlyhanie jednotlivca, môžeme hovoriť o fatálnom zlyhaní jednotlivca, musí niesť zodpovednosť. V tomto prípade ďalšia otázka, ktorá sa tu vynára, je, ak vodič pod vplyvom alkoholu zabije človeka. Naozaj, inicioval by som aktivizáciu doživotného trestu. Čo potom teda tu prichádza do porovnania: ak človek zabil 5 mŕtvych ľudí, tak by mal dostať čo 5 do života? Ja si myslím, milí priatelia, že aj táto otázka, otázka trestov, bude z pozície primátora Bratislavy a na území hlavného mesta Bratislavy iniciovaná v prospech ministerstva spravodlivosti, ale aj celkov verejné otázky a verejných tlakov, ktoré potrebujeme jednoducho aktivizovať zo občianskej iniciatívy, pretože nie je možná únosné, aby sa zahladzovali tresty. Či už v prípade špeciálneho prokurátora Lipšica, kde vlastne taktiež zabil chodcu na prechode a vlastne sa to celé utriaslo a stal sa v podstate ešte, dá sa povedať, mimoriadne vysokou štátnou funkciou ústavný činiteľ v štátnej správe, to znamená, že na všetko sa zabudlo a funkcia pribudla. A takto sa tresty a takto sa vlastne sankcie zahľadzujú. Toto určite nemôže byť. Naozaj sa bude iniciovať, aby v prípade požitia alkoholu, to znamená pri vedomom použití alkoholu, kedy zabije človeka na ceste komunikácii, jednoducho budem aktivizovať obnovenie doživotného trestu. Jedine to môže prospieť k celkovému zníženiu takýchto fatálnych tragických havárií. Takže to bolo zodpovedanie otázok pánovi Marianovi Kotlebovi.